váš telefón podporuje reálne zvonenia a má správne nastavený VAP, môžete mať svoje srdcovky odteraz vždy so sebou priamo vo svojom mobile ako reálne zvonenia. Stačí, ak pošlete SMS v tvare Reál, medzera, poradové číslo skladby na číslo 7860. Viac na www.ohudbe.sk. Orange. Orange, to fun. What's next? Tento týždeň vo What's Nexte vo Fan Rádiu dáme možnosť a priestor tradícii a modernej slovenskej hudbe. Tradícia v podobe skupiny Vidiek a to moderné súčasné v podobe producenta Milana Lieskovského. Prvá možnosť 1000 divov a možno aj viac. Milan Lieskovský versus Vidiek.